Takže tam ste mohli vidieť Telgardský viadukt, ono sa to nejak inak volá. Proste je to viadukt v Telgarte. Teraz ideme smer na Vernár. Vyzerá, že tu robili asfalt. Pamätám si, keď som tu bol naposledy pred pár rokmi, tak cesta bola akože dosť rozsýpaná. Čo bola veľká škoda, lebo čo sa týka trasy, tak to bola krásna trasa. Uvidíte ju aj za chvíľu. Takže rovno sa ide na Rožňavu. Ale my ideme na Poprad. Od Prešova do Prešova. Á, toto si pamätám. No krásne to tu spravili, aj nejaké zábrany proti opadávaniu. Takže asfalt vyzerá, že tu je spravený, čo je veľké plus. Takže ak pojete niekedy sem, alebo tu bývate určite, to prebehnite. Tohto pána budem musieť obehnúť. Musím povedať, že sú tu také záľudné zákruty. Akože dosť. Ale pekné to tu je. Niekedy, keď budem mať čas ešte, tak pravdepodobne sa vybehnem ešte znova. Po takomto parádnom asfalte. A ešte keď bude teplejšie, tak to bude paráda. Si dám asi pár koliečok hore dole. Ajajaj. No. Dúfam, že som nedostal defekt na tých kolieskách. Takže vidíte aspoň, že čo vás tu môže čakať, aké nástrahy v podobe kameňov. Nakoniec aj dobre, že som ho neobehol. Niektoré tam boli aj celkom veľké tie šutre. Ako na tejto ceste si to určite užijete, keď sem pôjdete. Hlavne smerom z Popradu do Telgartu. Hej, to je ten smer, ktorý teraz idú oproti auta. A to si myslím, že je lepšie. Aspoň mne sa lepšie ide do kopca na motorke ako z kopca. Cítim sa tak istejšie. No a máme potom, tu sa nachádza Vernár,
Musím povedať, že to je fakt jedna krásna cesta. A ešte teraz, keď spravili ten asfalt, to je paráda. No, pokračujeme ďalej a vidíme sa na ceste do Jarabej. No toto je výhoda, keď pred vami ide niekto, kto túto cestu pozná. To bola jama ako kokot. Ešte, že sa tento vyhol, že som sa mohol vyhnúť aj ja, ináč by som možno do nej dobre najebal. Ale to vyzerá dobre. Tak kopa tých chatiek, alebo aj domov, ale pravdepodobne iba chatky. Aha. No ten pekný. No, tuto máme výhľad. Myslím, že na Tatry. A toto má byť podľa všetkého Poprad. Že musím povedať, že v Poprade majú pekný výhľad na hory. Takže ideme doplniť nádrž a pôjdeme pokračovať ďalej.
Tuto máme. Čo to je? Čertovica. Dobre som si pamätal. Máte krásny výhľad, ktorý si pozrieme iba takto z cesty, lebo som sa po ceste dosť zdržiaval. Prepneme si do komfortného podvozku. Musím povedať, že aj dosť fúka dneska, ale s touto novou koncovkou to krásne počujem. Aj v tých nižších otáčkach, ale keď sa to vytočí, tak to je paráda. To je zákrutka toto. Na kolienko. Ak niekto chce. Takže ešte máme pred sebou 2,5 hodiny do cieľa. Takže dneska to bude rovných 400 km, ktoré som dokázal prejsť. Musím povedať, že keď si narátam tie pauzičky, tak boli zo hodinu, ale musím povedať, že stále hovorím, musím povedať. Ale musím povedať, že zatiaľ som s tým v pohode, čo sa týka sedenia a pohodlia. Toto nové sedlo spraví svoje, určite. Škoda, že tam nemajú trošku väčšie rozostupy medzi sebou. By som sa tam obchal. Že by?
Takže dámy a páni, už sme späť. Ideme znova na Šturec. Ideme späť. Už máme poslednú hodinku 20 do cieľa. Posledných 70 kilometrov. Tuto, neviem, či mi to neblikal, sa mi zdá, že tu budú policajti, tak radšej spomalíme. Tak nie sú. Takže touto cestou na Šturec to dneska ukončíme. Pravdepodobne. Aký potvočík, to som nevidel ešte. Som si to nikdy nevšimol. Takže boli sme v Telge.